Viacerým stranám pre nízke preferencie tečie do topánok a objavujú sa tak vyhlásenia, ktoré boli ešte nedávno nepredstaviteľné. Ísť do nejakej rozumnej, zmysluplnej predvolebnej koalície, ak toto má pomôcť, my to spravíme. Koalíciu naopak určite neuzavrú Kotlebovci s Harabinovcami. Rokovania totiž skončili veľmi rýchlo. Bolo to dosť zvláštne, ja naozaj sa už nechcem na tom podieľať. Ďakujem pekne za pozornosť, ja už musím ísť. Proti sebe sa tento raz posadia šéf SAS Richard Sulík a predseda SNS Marian Kotleba. Na telo s Michalom Kovačičom. V nedeľu o 13:00 na Markíze.